V týchto dňoch sa už naplno rozbehla letná turistická sezóna. Na návštevníkov Holíča tohto roku čaká aj niekoľko noviniek. Samozrejme ponúkame návštevu zámku v Holíči, ktorý je otvorený každý deň okrem pondelkov. Prehliadky sú so sprievodcom, s výkladom. Vstupy do zámku sú o 11:00, po obede potom o 1:00, o 2:00, o 3:00 a posledná prehliadka je o 4:00. V rámci prehliadky návštevníci môžu vidieť Mestské múzeum, čínsku sálu, kaplnku, pivnice a časť podzemných chodieb. V tomto roku počas letných mesiacov, letných prázdnín, mesiacoch júl a august, v sobotu a v nedeľu od 14:00 do 18:00 môžu návštevníci sa pozrieť aj do interiéru veterného mlyna, kde je pripravená príležitostná výstava, ktorá sa vlastne týka jeho histórie. V areáli zámku, v novozrekonštruovanom bastióne, máme teda vonkajšiu exteriérovú expozíciu, ktorá mapuje majiteľov holického zámku. No a ešte do 18.9. môžu diváci navštíviť výstavu, ktorá sa koná v Mestskom múzeu a galérii v Holíči, ktorá je taktiež otvorená každý deň okrem pondelkov od 10.00 do 18.00. A táto výstava sa vlastne zaoberá životom Márie Terézie. Poprvýkrát môžu návštevníci denne okrem pondelka zavítať na prehliadku bylinkovej záhrady v blízkosti zámockého rybníka. Okrem toho, že tam je množstvo rastlín, bylín, stromov, tak návštevníci tam si môžu posedieť vlastne v tomto čase. Nemusia sa teda počas letných prázdnin nikde zahlasovať. Je tam náš sprievodca, ktorý im podá aj informácie nielen o tejto bylinkovej záhrade, ale aj o histórii pôvodných parkov a záhrad, ktoré boli vlastne okolo celého zámku od toho 18. storočia. V tejto chvíli ešte sa nedajú kúpiť ani tie bylinky, ani produkty z toho, ale časom aj takáto možnosť bude. V ponuke tohto ročnej letnej turistickej sezóny je opäť aj člnkovanie v zámockých vodných valoch, ktoré môžu záujemcovia využiť od druhej polovice júla. Návštevníkov Holíča chceme upozorniť, že Turisticko-informačné centrum na Bratislavskej ulici bude počas letnej sezóny až do 18. septembra zatvorené. V letnej sezóne funguje len kancelária v novootvorených priestoroch Kultúrno-osvetového centra na Zámockej ulici 2. Návštevníci túto kanceláriu nájdú po... Keď prejdú most, na pravej strane máme vchod, je to tam aj označené a fungujeme každý deň okrem pondelkov v čase od 10.00 do 6.00. A chcela by som len upozorniť, že fungujeme len na mobilnom telefónnom čísle, ktoré je zverejnený na internetových stránkach mesta Holíč. Program letnej turistickej sezóny v Holíči obohatí cyklus podujatí nazvaný Zámocké leto 2016. Záujemcovia si môžu spríjemniť niektorý z nadchádzajúcich štyroch víkendových podvečerov návštevou hudobno-zábavných podujatí a jedného tanečno-muzikálového vystúpenia v priestoroch bastiónu pri Zámockej vinárni.